Vítam vás pri videoreview od outdoorového obchodu Aram Šport. Dnes si predvedieme čelovú lampu Fenix HL50. Ako ste si už mohli všimnúť, Fenix má svoje čelové lampy rozdelené do dvoch radov, a to do HP a HL. HP rada zahŕňa výkonné a veľké čelové lampy ako HP30 a rada HL sú skôr slabšie a menšie čelovky. No ale keď sa pozriem na túto maličkú čelovku HL50, ktorá sa vyrovná niektorým z rady HP, tak už neviem. Ešte pred rokom sme tu mali čelovky z rady HP, ktoré mali 250 lumenov a to bolo niečo, a pritom táto jedna malá čelovka z nižšej rady je výkonnejšia a odolnejšia. To bolo trocha z ukážky z vývoja čelových lamp Fenix, ale teraz sa presuňme k tomu, na čo je určené toto video, a to na predvedenie čelovej lampy Fenix HL50. Prvé, čo si môžeme všimnúť, je jej veľkosť, no proste je hrozne malá, ale to vôbec neznamená, že bude slabá a nič nevydrží, práve naopak. Táto čelovka v sebe spája kvalitu, odolnosť, praktičnosť a výkon. Čím začať? No asi najhlavnejší je výkon, ktorý je pri móde Burst 365 lumenov. Ďalej tu máme ešte 3 módy, a to najslabší so 4 lumenmi, pri ktorých čelovka vydrží 150 hodín, ďalej tu stredný mód so 60 lumenmi, pri ktorých nám bude svietiť takmer 10 hodín, no a posledný mód má 170 lumenov a svietiť bude 3 hodiny. A takmer som zabudol povedať to hlavné. Čelovka je napájená iba jednou batériou. Údaje, ktoré som vám práve povedal, sú pri napájení za batérie CR123A. Tá vás vidia asi na 3,5 € pri jednorázovej a nabíjateľná vás vidia asi na cca 10 € plus nabíjačka. Ale nezúfajte, Fenixu nepreplo, že by sa dala čelovka napájať len za takéto netypickej a drahej batérie. Čelovku môžete napájať aj obyčajnou tužkovou batériou AA. Stačí priskrutkovať redukciu a ideme. Má to len jeden háčik, a to, že pri tejto batérii čelovka vydrží kratšie a má menší výkon. Ale netreba sa báť, že by sme si potom nevideli pod nohy. Pri režime Burst klesol výkon na 285 lumenov a ďalej najslabší režim klesol na 3 lumeny a vydrží 110 hodín. Stredný klesol na 55 lumenov a vydrž klesla takmer na 6,5 hodiny. A najsilnejší režim má už len 150 lumenov a miesto 3 hodín budeme svietiť už len 2. No podľa mňa to až také strašné nie je. Stačí si so sebou zobrať ešte takú náhradnú baterku a je po probléme. No a ešte si ukážeme, ako sa čelovka používa. Pokiaľ si chceme čelovku zapnúť, stlačíme bočné tlačítko a rovnako prechádzame aj medzi módmi, a pokiaľ chceme aktivovať mód Burst, podržíme tlačítko. Čelovka nám blikne a už svieti maximálny výkon. Mód Burst je aktívny len pokiaľ držíme tlačítko. Potom čo ho pustíme, sa čelovka vráti do pôvodného módu, prípadne sa vypne ako bola pôvodne. Ďalej si čelovku vyberieme z držiaka. Je to jednoduché. Dáme si dole, dá sa povedať, viečko a dáme dole aj tesnenie. Potom stačí už iba čelovku vybrať z držiaka a máme malú výkonnú čelovku do ruky. A pokiaľ chceme pridať redukciu, tak urobíme to isté. A ďalej samozrejme vrátime tesnenie a našrobujeme redukciu. Z tej dáme dole tesnenie a dáme na držak. Potom tesnenie vrátime a prišrobujeme viečko naspäť. Jednoduché, že? To by už mohlo byť všetko, takže si ešte poďme povedať aké čísla a vlastnosti. V čelovke sa nachádza dióda LED Cree XML2 T6 s teplejším odtieňom a životnosťou 50 000 hodín, ktorej svietivosť je riadená čipom, čo znamená, že aj pri vybíjaní čelovka nestráca výkon. V čelovke sú 4 módy. Do čelovky sa dajú dať 2 druhy batérií, a to lítiová CR123A a klasická NIMH AA batéria. Držiak je vyrobený z nerezovej ocele, v ktorom sa dá čelovka naklápať a dá sa z neho aj vybrať. Čelovka je vodezdorná podľa štandardu IPX8, to znamená, že sa s ňou môžeme aj potápať, čo je jej veľké plus, ale podľa výrobcu je vodezdorná 100% len do 2 metrov. Šešovka je vyrobená z tvrdeného ultračistého skla s antireflexívnym povrchom. Review máme za sebou a ja dúfam, že sa vám predvedená čelová lampa Fenix HL50 páči.
Pokiaľ sa vám páčilo aj review, môžete ho ohodnotiť lajkom alebo prípadne zdieľať a pre stály prísun našich videí nám môžete dať odber. A ak si chcete čelovú lampu prezrieť aj na našom e-shope, v popisku videa nájdete odkaz. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom review.